Čaute, čaute. Dneska sme si trošku prišli pojazdiť, konečne na hole. Sneh zliezol, slniečko zapadá, takže ideme si dať len zo pár skrátiek, lebo hore je ešte trošku snehu na trailoch, takže ideme si po dlhej dobe dať hole. Čaute. No dobre. Poďme, lebo za chvíľočku zapadne slnko. A bude šerov. Dobre, Kubo prvý, Paťko, ja, Marek. Asi nejde Paťo, radšej prvý. No čo ja viem. Poď prvý, čo nepoznáš hole? No to časte akorát som rával, že som pes donešiel. Ale prosím ťa. S vami vlastne naposledy. No. Však sú veci, čo ideš prvýkrát, tak toto ideš prvýkrát, akože. Marek, aký fešak, si zapol kamerku? Ako? No tak. Poď. Ide to, zapal sa mi ju? Poď. Hej, asi, hej, čo ja viem. Ale Paťka som chcel pred sebou. Ale poď, poď! Boha, však to brzdíš, ty kokos. Hole, po dlhej dobe, paradička. Hole sú fajn. Kokoť, aký šúter. Rovno o kamene som dobral. A ty sa rovno do mňa hodil. Jeb. Skôr ma vyjebalo. Teraz dobehneš. Hľabika. To je tam jeblý strom. Kokos, tu sú nejaké, poďte, to sú nejaké šutriky. No, tak. To je radová lajna. Hartel prešiel. A vyzerá to veľmi zle. Hartel prešiel, celé pero nie. No. Poď, Marek, poď. Poď. Poď, Marek. Pekne suché. Toto sme už dlho nešli, Paťko. Ale je tu fec veľa voľných šutrov. Kokos. Čo, Marečku, ideš za mnou? Alebo ideš ty? Poď. Nie, hej, Mareka. Hej, ide prvý. Pekne. Aj, aký patik. Poď dole, Paťko, hneď. Poď. A pod ten strom, Marek.
Galu, dobre ideš. Dobre ideš, kamarát. Tak ľudia, idem prv. Možno sa tam dá niečo nájsť. Chytím ti stopu, alebo poď, Paťko, chyť stopu, ja pán za tebou, ukážme no, Marekovi. Ja nevyberám najmä. Točím? Hej. Strmínka pekná. Ajajaj. Bude sa dá obísť? Ale hej, bude. Čo nedáš, poď. Neviem, či to dám. Dáš? Lebo tam je schod a neviem, aký je vysoký tam. Nejde to tak, ne? Neviem, aký je vysoký tam schod, aby som neprejebal, vieš? Vidíš tam niečo? Nevidím. Čo sa pozrieš? Čo sa budem pozerať? Prejdem a hotovo. Tak mi to ukáž. Kokos, tak toto je hardcore. Psi, necítim brzdový prst, že brzdový prst. Tak ho teraz volám. Paťko, a poď medzi stromy sem. Poď rovno sem, Paťko, rovno. Čo si nešiel rovno? Nie. Medzi stromy. Posral som sa tam, sorry. Čiže, ja. Poď medzi stromy, poď sem. Ne, pôjde zase. A... Išiel by som to ešte raz. No, pozor, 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 baví? Ahojte. Klíde, klíde. Pekne, Marek. Dobre, keď príjete sobotu. Pekne. Hodol som vreťa. Nie. Vidíte niečo? Konár. Aha, papík. Prehadzovačke, kámo. Počkaj, len od... Pomaly, opatrne, nie, opatrne. Nie, takto odhodný. Kokos. Počúvaj, toto bol iný brutál. O, ruky ma boli aj... Ja si necítim ruky, ty kokos, toho brzdenia. Pekne, odjazdené, suchučké, perfektné, musím povedať, že dneska sa šlo... Ešte týždeň a bude to... Dneska sa šlo úplne perfektne. Že, Paťko? Po piči. To je dobre. Takže dneska pičovka. Vidíme sa na budúce, čaute.